Adventný čas je obdobím stíšenia a očakávania radosti, ktorá prepukne príchodom Vianoc. Náš adventný kalendár vás bude sprevádzať v tomto očakávaní. Otvárame knihu Vianočné mystérium, ktorú napísal Justin Garden. Odohráva sa v nej príbeh dievčatka Elizabeth, ktorá putuje do Betléma. Príjemné počúvanie. Šírim krajom Malej Ázie kráča v 3. storočí čudesný sprievod. Putníci tiahnu krajom Pamfílie a Kilikie južne od vysokých masívov pohoria Taurus. Sprievod tvorí 7 oviec, 4 pastieri, 3 svätí králi, 3 z anielov Pána a malá Elizabeth Hansenová z Norska. Prekonávajú rieky, kráčajú cez ovocné sady a náhorné plošiny. Prechádzajú okolo strmých úbočí so starými skalnými hrobmi, štverajú sa dunami na pobreží, až okolo nich víri piesok, potom prejdú rímskymi mestami ako Atália, Seleukia a Tarzus. V Tarse sa zastavia a niekoľko sekúnd sa rozhliadajú. Anjel Afiriel vysvetľuje, že je to rodné mesto apoštola Pavla. Cestou míňajú viacero rímskych amfiteátrov, štadiónov, prístavov, víťazných oblúkov a chrámov. Občas zazrú niečo, čo môže byť kresťanský kostol. Trasu si naplánovali tak, aby vzbudzovali čo najmenšiu pozornosť. Strávia v tom kraji celé storočie, ale oni sa ukazujú vždy len za ránky, keď sa brieždi a kým ľudia nevstanú. Tu a tam predsa len na smrť vyplašia nejakého nočného strážnika či rybára, ktorý zavčas rána vyrazil so sietmi na lov. Putníci spravidla tiahnu ďalej a chudák rybár či nočný strážca len ostane stáť a pretiera si oči. Anjelik Umuriel na nich dakedy ešte stihne zakričať, aby sa nebáli. Nestáva sa často, že človek uvidí jedného z anjelových pánov a ani vtedy netrvá to videnie dlhšie ako 1-2 sekundy. Radšej si preto pomyslí, že sa mu to iba marilo. Najmä vtedy, ak nejaký úbohý nočný strážca po celé hodine nezažmúril oko a má unavený zrak. Tajúplný sprievod pokračuje popri zálive Alexandrete v najvýchodnejšom cípe Stredozemného mora. Odteraz vedie cesta do Betlehema na juh popri východnom pobreží Stredozemného mora. Prichádzajú k sýrskému mestu Antiochia a zastavia sa pred mestskými bránami. Sme v roku Pána 238, oznámil anjel Efiriel. Tu sa začala prvá z misijných ciest apoštola Pavla. Okrem toho si treba zapamätať, že práve v Antiochii sa po prvý raz začalo používať označenie kresťania. Neboli vari Ježišovi učeníci kresťania? Chcela vedieť Elizabeth. Áno i nie, odvetil Efiriel. Dosť dlho trvalo, kým sa prví kresťania začali nazývať kresťanmi. A po prvý raz sa to stalo práve v tomto meste. Dovtedy sa kresťania pokladali za Židov. Pavol bol takisto Žid, ale na svojich misijných cestách zažil, že aj Rímania a Gréci uverili v Ježiša Krista. Nazdával sa, že sa nemusia najprv stať Židmi, aby mohli nasledovať Ježiša. Nemusia dodržiavať všetky staré pravidlá Mojžišovho zákona, pretože Ježiš neoslovoval iba Židov, mal čo povedať všetkým ľuďom. Mudrci pristúpili k Efirielovi. Sme mudrci z východu, vyhlásil Gašpar, a králi z Núbie, zo Sábii a z Egriskuly. Nik z nás nemá v žilách ani kvapku židovskej krvi. A napriek tomu sme medzi prvými, ktorí chcú pozdraviť Ježiška po príchode na zem. Jozue udrel pastierskou palicou o mestské hradby. Do Betlehema, vyzýval, do Betlehema. Procesia pútnikov sa dala do pohybu. Efiriel im vysvetľoval, že smerujú do Damasku, hlavného mesta Sýrie. Onedlho Efiriel zvolal, aby zastavili. Stáli na pustom úseku starobilej rímskej hradskej, ktorá viedla Sýriou. Tu je to, ukázal na červené vlčie maky v priekope vedľa cesty. Anjel Serafiel súhlasne prikývol. Hej, je to presne toto miesto. Elizabeth nič nechápala, ale Efiriel pokračoval. Hodiny ukazujú rok 235 po Ježišovom narodení. Pred 200 rokmi sa tu stal zázrak a ten mal nesmierny význam pre dejiny celého sveta.
Traja mudrci sa zoradili do jedného šíku a dôstojne sa ukláňali. Na znak súhlasu cisár Augustus zaboril svoje žezlo do zeme presne na mieste, kam ukázal anjel. Štvorica pastierov sa pokúšala zhromažďovať stádočko okolo cisárovho žezla. Tam, kde stálo, žiarilo ako malé slniečko. Quirinius, bývalý správca provincie, ktorou práve prechádzali, ukázal rukou na krajinu a povedal: Ako dobre, že som doma. Od chvíle, keď som bol správcom Sýrie, ma už delí len 200 rokov. Prepáčte, že sa pýtam tak priamo, ozvala sa Elizabeth. No ja som tuším jediná, kto nechápe, o čom hovoríte. Veď Ježiš sa nenarodil na tomto mieste, nie? Ephriel sa rozosmiel. V roku 35 po Kristovi sa tadiaľto z Tarzu v Malej Ázii do Damsku uberal Žid Pavol. Rímske meno mal Paulus a židovské Šávol. Ako mládenec žil v Jeruzaleme, kde študoval staré židovské spisy. Tam sa zrejme stretol s Ježišom a vypočul si, čo kázal. Lenže Pavol bol farizej a veril, že ľudia môžu uspokojiť Boha len tak, že budú zachovávať všetky zákony a predpisy Mojžišovho zákona. Patril k najhorľavejším prenasledovateľom kresťanov. Pomáhal ich uvrhnúť do väzenia, ba bol pri tom, keď farizeji ukameňovali svätého Štepana. Ten sa teda vyfarbil. Pohoršovala sa Elizabeth. Ephriel a všetci ostatní prikývli. Anjel pokračoval. Keď sa Šavol vybral do Damasku, aby aj tam prenasledoval kresťanov, zažil niečo tajúplné. Zrazu ho ožiarilo svetlo z neba a Pavol začul hlas, ktorý hovoril: Šavol, Šavol, prečo ma prenasleduješ? Pavol sa spýtal, kto ho volá, a počul odpoveď: Ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. Vstaň a chod do mesta, tam ti povedia, čo máš robiť. Pavol a muži, ktorí ho sprevádzali, ostali v nemom úžase. Všetci totiž počuli hlas, ale nikto z nich nevidel nič iné ako svetlo z neba. Umuriel prikývol. Presne tak to bolo. Ba hlas, ktorý si vypočuli, im nepovedal ani nebojte sa. Pavol teda šiel do Damasku a pripojil sa k tajomnejšiemu zboru kresťanov. Čoskoro bol prvým veľkým kresťanským misionárom. Pavol bol rímsky občan, hovoril po grécky i po aramsky, jazykom, ktorý hovoril Ježiš. Okrem toho vedel čítať staré hebrejské zvitky. Na svojich 4 misijných cestách kázal ľuďom o Ježišovi v Grécku a Ríme, v Sýrii a v Malej Ázii. Kým Ephriel rozprával, zrazu niečo akoby spadlo z neba. Zbehlo sa to tak rýchlo, že Elizabeth sa nestihla ani strhnúť. Najskôr si myslela, že sa na zem zrúti nejaký vták, ktorý prestal mávať krídlami. Potom si všimla, že rovno pred ňou stojí ďalší anjel. Neboj sa, privravel sa aj jej anjel. Som Cherubiel a pôjdem s vami posledný kus cesty do Betlehema. Cisár Augustus vyťahol žezlo, ktoré bolo zapichnuté presne na mieste, kde Pavol začul hlas z nebies, pastieri postrčili ovce a Jozue zvolal: Do Betlehema, do Betlehema.